Viem, že je 8. deň a na 8. deň chcem pridať ďalší prvok. Prvým prvkom sú tie smiešné kľuky, ktoré sa snažím robiť. Druhým prvkom bude jedno také zdravšie jedlo. Ovsené vločky. Zoberiem jeden dvojdecák 70 gramov ovsených vločiek, dám to do misky, zalejem to vodou a dám to na nejaké 2 minúty do mikrovlnky a zjem. Takže takto. A dnes stojím večer a odteraz každé ráno. Každý deň.